Tak hral som vlastne obidva zápasy s Markom Daňom a s Brankom Radiovičom. Ten prvý zápas bol veľmi ťažký, nehrali sme zápas ja osobne asi 6 týždňov, takže bolo to ťažké sa do toho dostať. Ten druhý zápas bol už podstatne lepší ako naš. Myslím, že naša peťka nehrala zle, dokonca sme skončili. Dali gól a neostali sme žiadny, ale tí Švedi boli od nás lepší, viacej si lepšie kombinovali, lepšie korčulovali a boli takí zohratejší. V každom prípade pre vás, ale aj pre teba osobne, už dlho si nevyhral. Zmeníte to teraz? Ja, no, je to pravda, už to je do západu, že som nevyhral, tak verím, že už to príde. No. Ktorý som mal taký najvyšší zápas? Tak možno ten, no, si ten doma z Jugrov, alebo sa mi to dobre hralo aj proti Levu. Aj tam, takže ťažko tých zápasov bolo viacej, samozrejme, každý zápas bol vydaný, ale nespomeniem sa nejaký konkrétnejšie. Máš za sebou viacej pichy na štácii, kluhovi, kde sa ti najviac páčilo, darilo, alebo viete, čo to bolo? Tak, mám ich viacej, tak každý mám niečo do seba, ja si nemôžem nadávať aj na jedno pôsobenie, či už v Amerike, alebo v Mošinsku, vo Švedsku, a na každé pôsobenie mám dobré spomienky, až na, možno na ten Poprad, takže hodnotím tú sezónu veľmi vysoko a bol som spokojný. Ako vnímaš šancu na robiť majstrovstvo? No, ja si myslím, že to je strašne ďaleko. Ja som sústredený na tie zápasy teraz, čo budeme hrať, a keď podám svoj dobrý výkon a ukážem, že na to mám, tak myslím, že môžem ísť.